Takže čaute ľudia, dnes si idem zahrať hru Shrimp Game, a.k.a. Squid Game. Včera to video z Minecraftu, to nebolo také akčné, ale proste videl som to ako hodnotiť, tak som sa rozhodol, že to idem aj ja, že mám byť akčný, lebo včera to bolo, som bol riadne tichý však. No tak dneska idem byť aktívnejší, akože taký, že hyperaktívny, ako Clarissa. Ak viete. Ale ešte 26 sekúnd, to sa vám chce čakať. No mne moc nie, ale už dobre. Už počkáme však. Môžete mi zatiaľ napísať do komentárov, či si myslíte, že to vyhrám. A do popisov vám dám meno moja, môžete si ma pridať do priateľov, len musíte mi do komentárov vždy napísať meno. Prečo? Čo sa stalo? Kamo mne disconnectla hra? Kamo mne disconnectla hra? Nejde otvoriť OBS. Vám to natáča? Dobre. A mne disconnectla hra? Počkať, poď. A videli ste to? Mne disconnectla hra. No čo bolo? Dobre, už nás ešte ani nedokončilo to ťukanie a už to bolo. Nechápem. Čakať, teraz mi... kde som ja? Rýchlo nájdi. Neviem, ak ste si to našli. Tak mi povedzte. Teraz počúvajte tú hudbu. Tá hudba je najlepšia, vždy keď Vajo sa zobudí. Tam prečo strieľali? Neviem. Red line. Tu máme teraz. Ľudia, to je napínavé. Green line, red line. Kamo to jaké rýchle bolo. Videli ste to typku. Ježiš, ja cez vás. Ja som to musel rýchlo stiť. Teraz to mám ja úplne ticho, možno vyhlasno. Yes, ľudia, dali sme to. Ľudia, dali sme to. Neverím vlastným očiam. No tak ty prehrajú už asi. Poď ty, pikyňa, ty to dáš. Ten jeden sa odpojil. Škoda, že nemám Robuxy, aby som si kúpil garda. Možno keď budem mať 10 000, tak kúpim Robuxy a môžeme si ich
spraviť Brookhaven Premium a tam môžeme hrať milión hier. A pozerajte na tie peniažky. Ja si myslím, že aj toto by mi úplne stačilo po 100 eurovkách. A to má byť ešte plné 100 euroviek, to si neviete predstaviť, koľko to bude. Peňazí to bude veľa. Kamos, prečo toto nejde skipnúť? Tu je toto, to nechcem. Takže... Toto. Ne. Hviezda ako minule, ja som to hral minule, ja mám zasa hviezdu. Ľudia, ak budem teraz ticho, tak sa nehnevajte, ale je to toto napínavé. Dvajte, že to dám. To je riadne. A inak do popisku videa vám dám odkaz na hru a potom si ju môžete zahrať. A ak dostanem 1000 odberateľov, tak vám naanimujem také intro. Kamo... Ja som to dal? Čo? Čo? Ste videli, že mi to prasklo? Haló. Koľko už nahrávam? Myslím si, že teda už na tomto fáze už môžeme aj skončiť. Takže ahojte, ahojte, ahojte.